seus torcedores, os nossos caracteres. На куб в първата първите 300 метра. Диляна Георгиева в момента на чело. Първо място на първата контрол. Следвана от Харватката Бакарич. Българската атакува и излиза на чело в финалната футболка. Аплодисменти са представителя на Словения в тройния футбол. Skoro ako keby som mala za sebou rozbeh na olympiáde. Neviem, tak ako časovo to bolo, dajme tomu niečo okolo toho, čo je v Trnave asi, lebo časomiera tu nie, tak neviem, ktorá som dobehla, ale v podstate prvýkrát som po 5 rokoch bežala zase v tom balíku, tak nejak som sa učila za pochodu a spomínala som na tých 20 rokov dozadu. Duráňaná som, ako keby to bol môj prvý beh v balíku, takže som rada, že som to nejak si ustála, no a tie sily mi samozrejme zobralo, ale myslím si, že na posledných 300 metrov mám určite osobák za posledných 5 rokov. Prekvapilo ťa na tom behu niečo? Možno ten, jaký bola prvá polovica, zdalo sa ti to možno opatrné na takú úroveň? Tak určite som najstaršia z toho balíku, čo sme bežali. Čiže trošku takéto zoberiem ja zo svojich skúseností, tak tie prvé dve kola bolo strašne veľa zbytočných strkaníc. Skôr mi to pripadalo, že bežíme len 800 a tie baby tých prvých 700-800 metrov sa strkali tak ako na tej 800, pritom keď som ja behávala, tak vždy to bolo tak nejaké kľudné tie dve kola a až potom začali tie strkanice, no teraz to bolo úplne od začiatku. Čiže to bolo také nové asi popri tom, ako keď som skončila, čiže tým pádom tá 1500 bola taká náročnejšia, že som bojovala, dá sa povedať, 1400 metrov a nie len tých 700-800, ako to bolo vtedy, kým som ja behala. A si prekvapená, že si skončila vlastne tretia, pretože v tom štartovom poli druhá najstaršia mala 30, potom 27 a potom to boli všetko 20 až 18, 2-17 ročné dokonca? Aj z tých skúseností viem, že vlastne tie časy sú vždy v podstate orientačné, plus minus 5 sekúnd to môže lietať vždy na tej 1500. Čiže ja som vedela, že pobežíme v jednom balíku, len presne som sa obávala skôr týchto kolízií a takýchto strkaníc, lebo ako hovorím, no 5 rokov je zase dlhá doba, ale som rada, že tie lakte som si zapamätala a to, že som dobehla druhá, som nejak, nie že by som to nevedela, len furt som čakala tú stovku, že ma ešte prevalcu nejaké 2-3, lebo fakt už som išla na doraz. A tie strkanice ma trošku viac vyčerpali a ja hovorím, tých posledných 300 bolo asi mojich najrychlejších za posledných 5 rokov, čiže furt som čakala, že podľa toho, aká bola tá únava tých 70 metrov, že ešte niekto cez mňa pôjde, tak som rada, že som tretia, že som
nazbírala predsa len viac bodov, ako som čakala možno a dúfala. Boli atletika stále rovnako? Áno, to bez ohľadu na to, lebo ja behám na 100% vždy, aspoň na 100% z toho, čo mám nabehané. Takže v daných okolnostiach som podala určite 100% výkon a ono v takýchto taktických behoch, keď je to buď sa bojuje za družstva, alebo sú to tie rozbehy, dajme tomu na olympiáde, tak vtedy sa ten čas nebere tak do úvahy a skôr sa to bere nejak takticky na ten záver. Takže ono nejak si, možno som dúfala, že keď ich je tam viac takých rýchlych, že nejaký čas behnem, ale skôr som myslela, že to bude okolo tých 4:25-4:30 sa to motať nejak skôr takticky ako na čas. Lobučík, to je, lebo ona s mojimi babami bola. Gratulujem ti moc. Všetkým. Aj s Renátou, nie? No.